Rádio a televízia obce Kovačica prináša 10-dielnu televíznu dokumentárnu vzdelávaciu sériu o kovačickom inzitnom umení, o jednom z najvýraznejších kultúrnych fenoménov vojvodinských Slovákov. V 10-dielnych reláciách sa pozrieme na jeho históriu, cestu na zoznam UNESCO, jeho vplyv na komunitu a umelcov, nový impuls pre turizmus a kreatívnu ekonomiku, na význam edukácie, úlohu umenia v zachovaní identity a rastúcu medzinárodnú viditeľnosť Kovačice. Séria prináša rozhovory, archívne materiály aj autentické pohľady tých, ktorí tvorili a stále tvoria jedinečný svet kovačického inzitného maliarstva. Kovačická naivná maľba žije už 10 ročia ako symbol originality a tradície. Dnes sa pozrieme na jej možnú budúcnosť, na nové generácie tvorcov, na výzvy, ktoré prichádzajú, aj na príležitosti, ktoré môžu určiť ďalší smer tohto jedinečného umeleckého fenoménu. Pán Babka, ako si predstavujete vývoj kovačickej inzity v nasledujúcich 10 ročiach? Myslím si, že najlepšie roky za kovačické inzitné maliarstvo boli 70. roky, počiatok 80. Tedy naozaj vo svete aj sa písalo, ale mali sme tedy aj Zuzanu Kalupu, aj Martina Jonáša, ktorí vo svete oni kliesnili cestu celému maliarstvu, aj druhí maliari išli za nima. Teraz sme na začiatku tretia dekáda 21. storočia. Máme dobrých maliarov teraz. Máme tí, čo majú okolo 60-70 rokov. Znamená, ktorí sa naozaj dobrí. Ja len spomeniem voľaťavku. Pavel Hajko, Zuzana Veresková, Pavel Jan Glózik, Pavel Cicka, Pavel Povolný Juhás, ale aj Holubekova je dobrá, aj tí, čo sa netelko nevidíme ich v katalógách aj. Máme dobrú ekipu, ale máme aj mladých. Znamená, máme mladých, kde je aj Eva Hrková, Miroslav Hráško, máme, čo je aj Stefany Husárova je. Tí ľudia majú v sebe, majú tu, znamená v tom, majú pocit. Samozrejme, že oni nemôžu preskakovať teraz túto generáciu maliarov, že musíme týmto dať čest, ale pomaly aj oni, ja myslím, že najlepšie budú môcť využiť to, že je zapísané na UNESCO táto generácia, ktorá je narodená voľakde v 1980-90 roku. Čo bude podľa vás rozhodujúce pre prežitie kovačickej inzity a ďalší rast? Mladí maliari vravia, že oni nemaľujú po rozprávky rodičov, ale starých rodičov. Pretože tie témy, čo im starí rodičia rozprávajú, oni to vidia na obrazách tej prvej generácii. My vravíme, že prvá generácia je najlepšia toto, tak aj oni sa prispôsobujú tam. V ostatnom čase sa pokázalo dobre, že maliarom dávame knihy, ktoré sa viazané za Kovačicu, či je to za dejiny, či je to za nejaká druhá oblasť, a na základe toho, keď čítajú, tak kreslia obrazy. To, čo je zaujímavé, napríklad Pavel Hajko, ktorý má už 70 rokov, tú knihu Po rávnom banátu, kde sa všetky dediny opísané, ako to Mária nasťahovala, keď sa sem toto jedno dedina tak je na den taký. No na základe toho vám aj nakreslil ten obraz kohu na tekvici, všetko je jeho, ale tie kostolíke 1 300 000, alebo koľko nás je. To je dobre. Vieroslava namaľovala tí dvaja, odnosno pán farár
aj dvaja prezbiteri, čo boli, odniesli žiadosť, či sa môžu nasťahovať do. To vidím, keď prídu zo strane ľudia, ako na to reagujú. Evka Hrková namaľovala z druhých, takže na voľaký spôsob tu vidím. My sme robili ženy, ktoré nosia čepce. Znamená, lebo nosí čepiec v dneskajšom čase, ty máš byť celé inakší ako druhý, čo my ženy nosili. A potom nechceme to nosiť nie viacej, lebo je ťažko, alebo čo. Znamená z toho aspektu. Piesne, ktoré sa spievajú to najväčšom, keď dáme 10 piesní, urobíme toto. A ktoré sa najlepšie, tie dáme. A oni, keď budú myslieť prečítať piesne, počúvať piesne, a tie nám rozprávajú o dejinách. Znamená, takže toľko je to ešte témou, ktoré môžu byť blízko viazané. Spomeniem najmladšiu Stefani Husárovú, ona pekne povedala, toto po mojej stará mama mi toto, mamička mi to rozprávala, ja som to potom zapamätala, teraz maľujem. Zaujímajú sa mladé generácie o pokračovanie tejto tradície okrem už spomínaných mladších maliarov. Všeobecne mladšie generácie, ktoré sú teraz v starších ročníkoch základnej školy, respektíve na gymnáziu. No, UNESCO spolu s Európskou úniou vydali jednu publikáciu a Ľubica Volianská zo Slovenskej akadémie vied, katedry za etnológiu, urobila jednu knihu, preložila to do slovenčine. Teraz, keď sme boli, tak tá kniha bola tu prítomná. Znamená, že ako do škôl nehmotné kultúrne dedičstvo, ale to je na celej Európskej únii, a návrh je datý, bolo robeno 5 rokov, keľko ten výskum, a sa datie, aj to Európska únia, aj Európska komisárka schvália za kultúru, je, ako sa môže do škôl. Tak sme my, každý rok teraz, 17. október, jedem nehmotné kultúrne dedičstva, iba v základnej škole Kovačici. Dáme tému, tedy v Lani bolo 100 rokov tohto roku 100 rokov od Zuzany Chalupovej, tak vybratí žiaci, ktorí škola vybere, kto chce, no tak maľovali, inšpirovaní s tou tému. Tohoto roku teraz maľovali hajkové kohúty, aj tému o kohútach, čo Čelovský napísal veľmi dobrý text k tomu. Tak na voľaký spôsob dávame cez to, aby oni chceli byť maliari, aby sa nehambili, že je to insitné maliarstvo, lebo Srbsko naivné, lebo ešte stále máme, že niektorí chceli ujsť od toho. Znamená, takže, ale nevidím ja veľký úspech v tej druhej oblasti, keď inak maľovali, že najlepšie sa, najmocnejšie, ak maľujú to, čo je tu. Takže si myslím, že definitívne bude. Bude sa štýl meniť, alebo ostane verný svojim pôvodným hodnotám? Ja si myslím, že ako je dnes, globalizácia napadá zo všetkých strán. My ako menšina, znamená, upádame číslom, ale aj tým menšinovým, čo nám doma z kolena na koleno rozprávali, prenášalo sa. Dostávame viacej zo Slovenska teraz, ale dostávame z Bratislave, alebo dostávame cez televíziu slovenskú aj to. A zas o tom našom, čo nám doma rozprávali, aj v čom sme my najzaujímavejší. My sme za svet najzaujímavejší. Ak budú maľovať to okolo, ani to, čo už vidí, alebo ako to prerobili tieto. Takže budeme zaujímaví aj ďalej, si myslím. Byť maliarom je dobre, znamená to, chce byť, znamená aj mladí chcú byť, ale musíme, organizátori teraz musia byť na úrovni a zodvihnúť a pomôcť maliarom, aby sa to mohlo vidieť aj vo svete. A akú úlohu môže zohrávať UNESCO v budúcnosti kovačského umenia? My ešte všetko
Ani ja neviem, ktoré sú všetky možnosti UNESCO. V tejto knihy sa všetky elementy, čo sa zapísané v tom roku, keď aj my pomaly myslíme, ja, verím, že aj Elenka bude, verím, že aj Galérii sitného umenia, aj Padžinej, ktorí prídu, misia čítať. Je to programy, ktoré UNESCO podporuje. My myslíme teraz ten marketing, čo sme povedali, že aj okolo toho nehmotného kultúrne dedičstva UNESCO, znamená samom UNESCO, no tak tam je 30 ľudí, 40. Tam je to, ktoré sa krajiny najvyspelejšie. Nám načím tam, aby sme naša robota prišla tam, aby sa videlo. A potom môžeme, ako čo sme niekedy so Svetovým dňom materinského jazyka vedeli, byť najlepší v Európe, a ak nevravíme aj v tomto, znamená širšie, môžeme byť zás. Znamená, že je to možnosti, UNESCO dáva strašne veľké možnosti. Znamená, a potom to načím spustiť aj k maliarom, aby maliari ocítili a dostanú väčšiu voľu. Aj to je, ako vy to hádam v športe ste rozprávali, že teraz hrávame Južno-Banátskej lígy a teraz sme prišli do Premier lígy. To je to. Ako môžu nové technológie pomôcť udržať umelecký smer relevantný? Na aký spôsob nové technológie či viacej pomáhajú, alebo odmáhajú v tomto, podľa vašej mienky? O tomto način dobre rozlutovať, lebo my si nesmieme zabudnúť. Ešte stále je to živí ľudia, ktorí žili v socializme. V socializme sa rozprávalo, že ja chcem mať originál a nebudem ako tí plany na západe reprodukciu. Oni aj reprodukciu. Ale oni mali reprodukciu Picassa, mali reprodukciu známej osobnosti. My sme to v socializme bolo originál mať, aj tak nás učili. Viacej ním to socializm aby vravil. Za to aj obstáli, že na dedine, aby maliari maľovali, štát to dvíhal, aj pomáhal. Nové technológie dávajú veľmi veľa možností. Dneska, keď namaľuje maliar obraz, či Jelenka, či kto napíše k tomu, to môžu zajtra vidieť aj Amerike, Japonsko, aj všade. Ale zas môže byť, že ak maliar nenamaľuje niečo, čo je stato, že ukradol, to mohli včera už vidieť z interneta, že zavždy pomohol. Alebo ešte, ja si myslím, že absolútne pomôže toto aj digitalizácia, že maliarovi nespadne na rozum viacej namaľovať istý obraz. Lebo makar ktorý obraz sa nájde, telko už je to, každý máme, už ho môžeme na telefónom tomto, že nám to pomôže, aby sa nám nezjavovali motívy, že maľujú maliaristi. A nedaj Bože, aby druhý ešte. Potrebuje inzitné maliarstvo nové formy prezentácie a výstav? Povedali ste o počítačovej forme prezentácie. Ktoré ešte nové typy prezentácie a výstav existujú v posledných rokoch? Hľadte, ak vieme, že dneska najväčšie svetové kompánie, najväčšie svetové múzeá sa trtľú do telefóna, znamená, aby boli mobilnom, no tak nemôžeme ani my zatvárať oči, ani hľadať prostriedky, ako aby sme aj my zišli tam. Do inej miery, na ktorú generáciu to chceme. Znamená, ktorej sa obraciame. Tým, čo všetko dneska vlem cez telefón. Znamená, to načím aj nám. To, čo je teraz prioritetno, to je, že urobíme v samom Srbsku za deti okolo 12 rokov. Jim sa ideme obracať. Oni, aby prichádzali do Kovačici, že jim sa bude, ako sa povie, vodenie sprievodca z výstavu. Za to máme
jedna je vec, čo máme, čo druhý dosiaľ nerobil nikto. Že ako sa môžu učiť z dejiny pomocou maľovaných šamlíkov. A videli sme, okrem, kto boli písomnosť slovanských štátov, máme naše dejiny. Máme naše, tie, čo sa prenášalo najviac. Takže to ideme vidieť tu a ideme to aj probúvať na Slovensku, aby to zišlo do programov tých, ktorí môžu v školách sa učiť. Čo môže obec či región urobiť, aby podporil alebo podporili budúcich tvorcov? No tak región môže prvo podporiť inštitúcie, ktoré majú dbať o to maliarstve. Inštitúcie maliarov. A potom môže okres žiadať a konkurovať za oveľa väčšie. Či to bude Grádovi u Fokusu, či to bude Kovačica, hlavné mesto kultúry v Srbska, čo je. Znamená, že už oveľa väčšiu bázu bude mať, ale nie preskakovať tomto, dať riadne, že maliarov, inštitúcie a okres sa môže zjaviť, že môžu sa také, to čo najväčšie manifestácie srbskú kultúre, čo sa teraz stávajú, to Kovačica môže za rok, dva dostať. Ako vidíte priestor pre medzinárodné projekty a spoluprácu? V 2027 tu bude výstava Expo takmer pol roka v Belehrade trvať. Budú prichádzať predovšetkým do Idvoru kvôli Michailovi Pupinovi, ale rovnako tak samozrejme aj do Kovačice. V 89. bola druhá konferencia nezúčastnených v Belehrade. Prvá bola v 61. V 89. sme dostali tie nové priestory galérie. Ako vidíte šancu, ale nie len keď ide o Expo, ale aj druhé rôzne medzinárodné projekty a spoluprácu so zahraničím? Účinkovať na Expo je na čím. Na Expo sa môžete naučiť organizátori, že keď je taká konkurencia, každý štát chce k sebe toho, kto príde, pritiahnuť. Tam sa môžu naučiť metódy, to, čo predtýmto sme pred chvíľou sa rozprávali, ako na čím. Na Expo na čím odísť. Drugo, musíme merkovať. Expo v Belehrade 27. bude 90% digitalizovaný. Znamená, či sme my dneska schopní a či na čím ešte dorobiť, aj čo na čím dorobiť, aby sme mohli úplne tam byť aj videní, aby sme mohli byť. To je. Jedno je byť tam. Druhé je do programov vedľajšie, aby do programov zišlo, že záväzne navštíviť i dvor Kovačicu. To sa dva také mocné motívy, že iba. Znamená, to sa pokázalo v tom 88. 9. keď sme robili, že ľudí aj bolo, aj tá potom. To by pomohlo potom aj tej. Ale musíme merkovať, aby sme boli v kroku, ako Expo sa chystá, aby sme tu načím veľmi veľa robote robiť, aj marketing musí byť prispôsobený. Čo by ste odkázali budúcim generáciám kovačických inzitných maliarov? A čo ja viem, no tak prvo, ak chcú byť maliari, musia maľovať. To, čo namalujú, musí sa vidieť. Musia účinkovať na výstavách. Musia, znamená, nie len dosť namaľovať obraz a bodka, ale musia prichytiť aj nás, organizátorov, že bez nás to nejde. Druhvo,
Ja si myslím, že pomaly by mali prísť, znamená prísť na povrch títo, čo majú teraz do 40 rokov maliari, pomedzi 30-40, organizátori, ktorí majú pomedzi 30-40 a my, ktorí už máme ponad 70, tak do záhrade alebo do starého železa. No, keď ide o organizátorov kultúrnych aktivít, mali sme príležitosť cez dejiny inzitného umenia v Jugoslávii vidieť, že mimoriadne úspešné skupiny, dobre, keď ide o Srbsko napríklad, boli najprv v Novom Bečeji a neskôršie v Uzdíne, ale mne sa zdá, že nemali práve takých organizátorov, ako čo ste boli napríklad Jan Čech alebo vy, ktorí by nechali Maďarov, nech maľujú svoje obrazy a vy im organizovali rôzne výstavy v Belehrade, v Srbsku celom, bývalej Jugoslávii a vo svete. Tak aké je vaše videnie toho? Je pravda. Bečej jeden čas mal veľmi dobrých maliarov. Tam sa zjavilo 6-7 maliari. Bunjevačkyho, organizátori Belehrade aj autori encyklopédii chceli 10 raz viacej ako našu Chalupova Jonáša. Chalupova Jonáš vydržali, aj že neboli tak milovaní, alebo tak ako bunjevačky. Ale nebolo tam nikoho Bečeji, kto by to samom Bečeji. Vypadol tam iba Jánoš Mesároš maliar, aj Tivador Košut bol. Košut odišiel do Maďarskej, nemohol sa tu. A Mesároš odišiel do Belehradu. Ale sa prispôsobil všetkému tomu, čo Belehrad v tom čase diktoval z marketingskej strane. Zo seba urobil marketing, on, autor, aj tým zakončil to, čo predáva voľakedy za 2000, dneska nedostane ani za 200. Znamená, to sa musí merkovať. My nemáme ani jedného maliara tak, ako Mesároš, čo urobil napríklad. Uzdím, jeden čas telko bol skoro lepší ako Kovačica. Odborníci, aj Milena Dragičevič-Šešić, keď bola prvýkrát v Uzdine, aj tak z katedry za estetiku alebo etnológiu odvádzali viacej do Uzdína ako do Kovačici. Tomi. Uzdínske ženy, maliarstvo, Španielsku takú slávu svetskú, že ale to nemal nikto tu. Kým bol Jova Daľa, tak ešte ako tak držal. Ako riaditeľ Domu kultúry. Ako riaditeľ Domu kultúry, potom keď bol banky, už potom len trocha predávali to. Ale sa viacej nezjavili. Oni, čo výstavy len robili, väčšinou robili v Rumunsku, to je dobre. Aj my robíme na Slovensku, ale nie slobod robiť len na Slovensku. Musíme robiť tam, kde sa umenia váži, nám misia dať to štáty, ako čo je Francúzsko, ako čo je Anglicko, ako čo je aj Španielsko, Japonsko, Amerika. Tam sa musí ten boj dostať. Ja s Janom Čechom 30 rokov sa nezovárame. Lebo sme videli, že je múdrejšie, keď nebudeme blízo jeden druhému, každý si robíme ako vieme. Jemu, čo môžem, to je, že tých 70 rokov on z neznámeho naozaj urobil galériu v tom čase ninto čo. Jedino, že nezmerkoval, že neurobil kádre. Kádre, bez ktorých sa nedá.
Mali sme vybudovať si ako muzej v Jagodine prvokús historika. Dobrého dizajnera, bez ktorého nejde. Organizátora. Keby sme tých ľudí mali začiatkom 80 rokov, keď je urobená nová galéria vo svete, sme mohli narobiť čudo. S takou kolekciou obrazov, ako čo má Galéria insitného umenia, ponad 2000 hádam, ktorý dostala zadarmo, spoločnosť nekúpila ani jeden obraz. Ona s takou kolekciou, s takým odborníkom, dneska Kovačica mohla byť jojojoj. No ale čo je, tu je. Znamená, aj teraz sa dá veľa urobiť. Kovačické inzitné umenie je viac ako umelecký smer. Je to živé dedičstvo, ktoré zachováva pamäť komunity a zároveň ju spája so svetom. Všetkými reláciami sme sa dotkli jeho významu, tvorcov, identity aj budúcnosti. Kovačica zostáva miestom, kde umenie vyrastá z každodenného života a kde tradícia nachádza svoj nový hlas. Ďakujeme, že ste sledovali túto sériu Rádio a televízie obce Kovačica.